Keď niekomu rozprávate niečo, o čom takmer nevie nič, tak ho to zaujíma, ako sa hovorí, ako predvolaňajší sneh. Darmo budete tu rozprávať deťom, že sa takto mútilo mlieko, keď dnešné deti majú poznanie, že teda mlieko sa kupuje niekde v obchode. Mňa vlastne toto tak trošku akoby tak nakoplo alebo popchlo k tomu, že treba aj trošku inak tie deti motivovať, ale ani nemotivovať, zaujať. Zaujať ich trošku iným, aby to, čo im niekto rozpráva, aby aspoň z časti poznali, hej, lebo darmo poviem, že ja neviem, no. Ja dnes napríklad rozprávam deťom, sa mi to stalo už niekoľkokrát, že keď im rozprávam, že toto je holohumnica a teraz na tejto holohumnici sa mlátil a chcem im priblížiť holohumnicu, že to je ako ten lomidrevo, keď to išiel oslobodiť tie princezne a tak ďalej. Ja zistím, že ja som jediná s učiteľkou, ktorí poznajú rozprávku o lomidrevovi, no vážne. Múzeum slovenskej dediny pristúpilo k zatraktívneniu programovej ponuky pre návštevníkov a vlastne k oživeniu statickej zložky expozície v roku 1991, keď začalo pre návštevníkov organizovať cykly aktivizovaných programov s názvom Národopisné leto, od roku 2002 Národopisný rok. Okrem našich programových podujatí v rámci kalendária Národopisného roka sme začali rozmýšľať, aj sme teda zaviedli v 90. rokoch tvorivé dielne pre detských návštevníkov. S tým, aby sme vlastne najskôr teda ten program toho podujatia samotného obohatili. Pekné podujatie alebo peknú akciu, ktorá je aj pre deti z materských škôl, ale aj pre školákov. Volá sa Čo nájdeme vo dvore a v komore. Je to taký program, kde deti prídu, zavedieme ich do dvora hospodárskej usadlosti, kde si môžu pozrieť, ako je uskladnené humno, čím krmíme ovce alebo sliepky. Ja neviem, ako sa mláti obilie, tam si môžu chytiť cepy do ruky a vymlátiť kúsok obilia. Pokiaľ ide o tú štruktúru programov, tak tie podujatia sú veľmi pestré a je tam množstvo ukážok, napríklad na podujatie na svätého Jána, okrem toho, že približuje to kalendárne zvykoslovie toho daného obdobia, tak je postavené tak, že návštevníci môžu hľadať poklad. Lektor môže im vysvetliť. Viete, keď boli priatky, to bola taká veľmi taká akože udalosť, alebo proste také priatky boli vlastne dôležitou súčasťou voľakedajšieho života. A tie ženy, keď priadli, tak potrebovali veľa slín a na to, aby mohli priasť z tej kúdele vlastne tú niť, tak žúvali sušené trnky, aby mali veľa slín. No lenže keď si to tí ľudia nevyskúšajú, alebo teda hlavne to je jedno kto, deti, dospelí ľudia, všetci, takže naozaj na to treba trošku sem tam si tu tie prsty posliniť, aby sme to z toho mohli vlastne ten lan, tú kúdel vyťahnuť a spraviť z toho tú niť. Takže keď si to tie decka môžu vyskúšať, tak ja si aspoň teda myslím, že v nich niečo také zostane, že si to zapamätajú a že sa, keď sa z toho aspoň tie trnky naučia, lebo dnes mnoho razy tie deti nepoznajú ani trnky, je to pravda. Ale pred fašiangami zvykneme mať ten cyklus v rámci toho, ako bolo voľakedy, čiže ako bolo na fašiangi, kedy sa skupina detí, keď sa prihlási, môže dozvedieť a samozrejme si aj vyskúšať nejaké tradičné fašiangové masky, ja neviem, babu naopak, alebo masku medveďa, turoňa, slamenára. Naučia sa nejakú fašiangovú pesničku za rytmu takých brnkacích a búchacích nástrojov, jednoduchých, teda hudobných. Prejdeme si túto kúsok fašiangového sprievodu, no a potom si urobia fašiangovú jednoduchú masku, ktorú si tiež teda môžu zobrať. Každý národopisný rok má približne, teraz máme už také stabilnejšie, približne 15 podujatí ročne. A v rámci tých podujatí môžu návštevníci vidieť podujatia, ktoré prezentujú tradičnú kultúru a zvyky jednotlivých regiónov Slovenska. Ďalej sú tam podujatia, ktoré prezentujú výročné a rodinné zvykoslovie. Medzi tieto podujatia patrí napríklad aj podujatia
podujatie Už sa fašia kráti. Potom sú tam podujatia, ktoré prezentujú kultúru rôznych skupín obyvateľstva, či už napríklad podujatie Detská nedeľa alebo podujatie Teprinjaras Amen, spoznajme sa, ktoré prezentuje kultúru romského obyvateľstva na Slovensku.